Kto do teba skalou, ty doňho chliebom. Škoda Slovensko má 30 rokov, čo znamená chuť a skúsenosti. Farby trikolóry ako 3 farby národnej charakteristiky. Biela candy je znázornením čistoty slovenskej duše, pohostinnosti a slávnostným naladením. 1 liter 3 válce a benzín s ťažkou kapotou. Výkon 110 koní, 200 Nm. Aby bolo hosťom súdco, zohreje dvojzónová klimatronická piecka a nohy potešia tkané koberce. Kufor 467 litrov je najväčší z trojice, taká riadna slovenská špajza. Na nádrž 50 litrov zájdeš po chleba aj do druhého chotára. Spotreba 6,5 litra s váhou správnej gazdiny, verzia krv a mlieko 1281 kg. Citeľne komotnejšia ako Fabia, ale do kopca sa driape aj na trojke. Riadenie poslúcha a predok tak urputne drží stopu, ako si vrodená slovenská slušnosť žiada. V serpentínach je neutrálna, dostať ju do šmiku je veľmi ťažké, podobné ako odmietnúť slovenské dáme za jeden. Oproti ostatným v trojici je rozvážnejšia, aj rozváženejšia a jazdne pohostinnejšia. Aby si dobre videl, aj videný bol, všetky svetlá sú LED. Edícia 30 znamená špeciálny interiér s názvom Edition. Stredová opierka s názvom Jumbo Box slúži na uschovanie vzácnych plodín. Servisný balík Basic na 5 rokov alebo 75 000 km. 17-palcové disky Propus Aero. Bezkľúčový systém Casey, čo mi znie ako meno ovčiarskeho psa z digitálneho Liptova. 6-stupňový manuál ponúka chutnú zmenu prevodových stupňov. Zrýchlenie za 10 sekúnd ti veru klobúčik neodfrkne, ale maximálka je 202. Jazda okreskov je plavnejšia a celkovo z trojice najpohodlnejšia. Predné sedadlá sú vyhrievané a mechanická, manuálna a ešte aj opierka ti vyduje ten chlieba, čo si zožral. Keď je sunset príliš žiarivý, máš tmavé sklá, alebo si širák hodíš do očí. Cena 20 429. Vľúdna, milá, pohostinná a praktická je biela tvár Slovenska. Len menej na smartfóny kúkať a viac sa spolu naživo poihrať.